Vítajte na dnešnej tlačovej konferencii, ktorú zvolala primátorka mesta Jana Vaľová, aby vás informovala o dianí v našom meste. Rovnako dnes je prítomný na tlačovke aj prednosta mestského úradu pán Ondrej Bartko. Chceli sme aj pána právnika, musím doložiť, ale pán právnik má úmrtnú udalosť v rodine, takže sme ho uvoľnili na dovolenku. Takže takáto zostava. A čo sa týka bodov, ako som vám to posielala v pozvánkach, prvý bod, situácia v správe rekreačných a športových zariadení mesta Humenné, druhý bod, nájomné zmluvy so športovými klubmi, no a tretím bodom budú nové byty na Komenského ulici. Tak mi teraz dovolte, aby som odovzdala slovo primátorke mesta. Ja poprosím, ešte prv sa spýtam, či si niekto dá kávu alebo čaj. Keď príde sekretárka, tak poprosím, poavizujte, ja si dám čaj určite, lebo som nachladená, takže verím, že možno aj vy niektorí chcete kávu alebo čaj. Prvým bodom, ktorý sme dali ako v tlačovke, je správa v rekreačných a športových zariadeniach mesta Humenné. Ja poprosím pána prednostu, a to aj z toho dôvodu, že pán prednosta má na starosti celý úrad, ale zároveň bol a už teraz nie je, je aj vedúci majetkového oddelenia, ale bol ešte v roku 2012 koncom roka, kedy sme začali hĺbkovú kontrolu v správe rekreačných služieb a kedy sa nám vlastne už nepozdávali výročné správy a veci za hospodárenie od roku 2008. Nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem veľmi pekne, že dovolte, aby som vás poinformoval o stave v našej príspevkovej organizácii správa rekreačných a športových zariadení. Vo vzťahu k prerušeniu dodávku tepla a teplej vody, ktoré samozrejme ako mesto Humenné nespôsobilo. Už v roku 2012 sme vlastne zistili, že 2008. Aj 2008-2012, že humenské kluby nemajú v prvom rade podpísané nájomné zmluvy, ktoré by jasne definovali možnosť prenájmu mestského majetku. Bolo to aj v zmysle záverov správy Národného kontrolného úradu, kde jasne konštatoval Národný kontrolný úrad, že prenájom mestského majetku nemôže byť bezodplatný. Takisto sme chceli, aby boli jasne definované možnosti prenájmu tohto mestského majetku, aby bolo jasné, aké sú reálne náklady na prevádzku týchto zariadení. Aj keď musíme skonštatovať, že na základe správy za rok 2012 skončila správa rekreačné športových zariadení spôsobným výsledkom. Od začiatku roku 2013 sme vlastne už reagovali na to, že aj keď tá... Dovolíš, pán prednosta, dovolíš, lebo trošku ideš od konca. Môžem? Prepač, začal si od týchto. Ja by som chcela ísť od začiatku, dobre? Chcela by som poukázať na správu kontrolorky v roku 2008, kedy kontrolorka správou od roku, poprosím, nález kontroly, asi týmto by sme mali začať, pán prednosta, nie klubami, poprosím takto. Kontrolorka v roku 2011, keď kontrolovala vývoj stavu a záväzkov, konštatovala, že od roku 2008 nie sú rekreačné služby schopné splácať svoje záväzky, čo jasne deklarovala aj tým, že vznikajú straty na hospodárení. Nech sa páči, vám dám nahľadnutú aj kontrolu, z roku, ktorá konštatuje, že od roku 2008 nie sú možné splácať záväzky. My sme v roku 2000, keď sme to pozreli v roku 2011, lebo tá bola správa z roku 2011, prečo hovorí pán riaditeľ, že skončili v puse? Rekreačné služby nás zavádzali koncoročným vyhodnotením a keďže kontrolka túto správu predložila, ja som požiadala som mestské zastupiteľstvo a pána Ducka, pretože mojou úlohou je iba koordinovať. A to z toho dôvodu, že primátor ako štatudár jednoducho nie je štatudárom rekreačných služieb. A to len tak dám do pozornosti, že preto predkladám zákon 369, ktorý je teraz vo dosť takej polemike, pretože možno niektorí s tým súhlasia, niektorí nie, že primátor nemá obrovské možnosti, pretože štatudára všetkých príspevkových organizácií mesta na návrh primátora volia poslanci. Takže ho nemá štatudár možnosť ani odvolať. A keďže boli tieto správy takto, ja by som povedala, že takto zavádzané, doslova poviem, že bolo zavádzané zo strany štatutára rekreačných služieb, tlačila som na to, aby bol odvolaný. Oznámila som to aj mestským poslancom, poslanci tvrdili, že štatutára neodvolajú. To bol pán Ducko. Podarilo sa nám aj napriek tomu v roku 2012, aby sme štatutár odstúpil a záverečný za rok 2012 nám zastupujúca pani riaditeľka, ktorá tam bola, pretože povinnosťou primátora je, ak
štatutár bývalý poverí niekoho zastupovaním, tak podľa zákona ja ho mám poveriť zastupovaním v podniku. A bývalá štatutárka nám opätovne zamlčala veci a napísala na konci roka, že sme v pluse 2000 eur a že spláca všetky pohľadávky. Keďže mesto Humenné, primátor mesta, vedenie mesta nemá dôvod neveriť a není kontrolným orgánom, tak zrejme v tomto čase sme neskúmali tieto veci. Ale aj napriek tomu sa mi to nezdalo, pretože mi avizovali zamestnanci, že sú tam faktúry a dohody, ktoré nie sú posplácané. Mrzí ma, že kontrolnú úlohu takisto vykonáva aj finančný výbor, mestské zastupiteľstvo. Takže rozhodla som sa, lebo sa mi to nezdalo už, čo sa týkalo dotácií, rozhodla som sa, a teda spolu s vedením, že jednoducho, keď sme preverovali v roku 2012, či kluby, a to dojdeme v druhom bode, ako povedal pán zástupca, pán prednosta, či majú kluby zmluvy, ani jeden klub nemal zmluvné podmienky žiadne dohodnuté, okrem hokeja a krasokorčuľovania. Čo v praxi znamená, že to vlastne nebol tam žiaden nejaký poriadok alebo nejaká možnosť kontrolovať, koľko finančných prostriedkov, ktorý klub čerpá. Na základe toho sme sa dohodli, že urobíme tieto zmluvy. Ale vrátim sa k tým rekreačným službám. Tak som sa dohodla s pánom prednostom, vtedy vedúci majetku, že urobíme hĺbkovú kontrolu, čo nám zákon nezakazuje, aby majetkové oddelenie mohlo vykonať hĺbkovú kontrolu. Hĺbková kontrola už prebieha. Musím povedať, že v roku 2013 všetky zmluvy sme momentálne sú aj na mestskom úrade, nájomné a tak ďalej, ale čo sa týka kontroly ako ekonomickej, tak ju teraz analyzujeme, pretože nemyslím si, že je správne. Nemyslím si to, ako povedal pán poslanec Babiak, aj keď možno nebude iné východisko, vždy to bolo asi takto v Humennom. Niektorá organizácia urobila rest, a však čo by nie, niekto vyrovnajú občania mesta, pretože ide to z daní mesta, niekto vyrovná mesto, nech mesto dodotuje danú organizáciu. Takže dala som tam, nariadila som tam kontrolu cez majetkové oddelenie, teraz sú tam aj z kontroly ako z oddelenia kontrolorky. Prebieha to, musím povedať, vám poviem pravdu, no skutočne od roku 2013 postupne berieme všetky zmluvy a všetky veci, čo sa tam deje. A už dnes máme taký prehľad, o ktorom by som poprosila pán prednosta, aby si zatiaľ zmluvy nechal, lebo to bude druhý bod, a aby si informoval o ekonomických číslach a o tom, čo sme tam zatiaľ našli a čo, ako budeme ďalej pokračovať. Ďakujem. Ďakujem. Ja by som konkrétne doplnil, že na základe zistených, kontrolných zistení alebo na základe kontroly sa zistilo, že neboli po lehote splatnosti len faktúry, ktoré boli pre energie, ale takisto boli aj faktúry, alebo evidovali sa záväzky, ktoré boli za práce, ktoré boli objednané, ale ktoré boli objednané bez finančného krytia v rozpočte. Takisto v organizácii k 31.8.2013 sa zistilo, alebo respektíve sme došli k záveru, že záväzky sa vyšplhali až pomaly do výšky 200 000 eur. Poprosila by som ťa, aby si špecifikoval každý rok. Že boli už v roku 2008, kedy sa vlastne dala do správy, alebo respektíve sa začalo zo správou aj mestskej športovej haly. Už v tomto roku, v roku 2008, boli záväzky vo výške 39 tisíc. V roku 2009 už to bolo vo výške 36 tisíc. Rok 2010 už bolo 101 tisíc. Rok 2011 bolo 108 tisíc a to pracujeme sa až v roku 2013. Kde sme sa vlastne dostali teraz, 31.8. začíname to kontrolovať. A teraz to začíname kontrolovať, kde bolo až v tej výške do 200 tisíc. Čo sa týka tých zmluv, ktoré tam boli, zistilo sa, že sme mali podpísané, alebo správa rekreačne, alebo štatutár, bývalé vedenie, podpísal zmluvy, ktoré neboli výhodné, čo sa týka hospodárnosti a efektívnosti, hlavne čo sa týka platby za energie. A máme vážne podozrenie, na ktoré sa prišlo aj vďaka tomu, že sa prenajal v tomto roku zimný štadión, že časť nákladov na elektrickú energiu platila správa rekreačných a športových zariadení, samozrejme prostredníctvom správy, vzhľadom na to, že je to naša príspevková organizácia a mesto a tým pádom aj občania mesta. Ale platili za súkromných podnikateľov. A platili za súkromných podnikateľov. Bolo evidentné, že boli dvaja podnikatelia na jednom poschodí, ktorí mali rôzny výpočet, čo sa týka energii, aj keď si myslíme, a je to pravda, že tá spotreba energie bola rovnaká. Vychádza nám to podľa toho, že kto mal aký blízky vzťah k bývalému vedeniu, podľa toho platil, respektíve neplatil za služby.
Mesto k dnešnému dňu momentálne vyrovnalo záväzky, hlavne čo sa týka energií za teplo po lehote splatnosti vo výške 132 tisíc preddavkovo. A ďalšie záležitosti, čo sa týka finančného vyrovnania samozrejme, bude sa zaoberať najbližšie mestské zastupiteľstvo. Ja by som chcela povedať, aby ste rozumeli tým energiám, momentálne to skúmame. Čo sa týka energií, napríklad na jednom podlaží bolo každému ináč účtované teplo. Na meter štvorcový. Napríklad sme podľa zmluvy zistili, ale to všetko dávame dokopy, ale už napríklad sme podľa zmluvy zistili, že podnikateľ mal vyúčtované za teplo ročne 609 eur a mal vyúčtované 208 eur. Ďalej sme zistili, že prevádzka, ktorá, a to na základe toho, že je na štadióne, prevádzka, teraz tam prebieha kompletné elektrická revízia, postupne po kroky, ktoré sme zisťovali, postupne ich musíme teda dávať aj technicky do poriadku, aby tie veci sme mali ako teda podložené. Bola tam prevádzka, ktorá tvrdila, že neodoberá teplo a je napojená na elektrickú energiu a v zmluve mala napísané, že platí, to bolo mesačne alebo ročne? Mesačne. To bola spotreba. Mesačne 2 kWh. 2 kWh má dneska jeden elektrický radiátor a pýtam sa, ak sa jednalo o veľkú reštauráciu, že či to bolo 2 kWh. Ako náhle videli, že začíname kontrolovať smluvy, tak pani terajšia zastupca riaditeľka už naúčtovala 8 kW v apríli. Ale naúčtovala to, bohužiaľ aj keď zvyšila na 8 kW, naúčtovala to v rozpore so zmluvou. Lebo dali sme tam ekonomku na dohodu teraz momentálne, ktorá nám preveruje veci takisto. Takže sú tam také nezrovnalosti, ktoré určite budeme o nich informovať. Všetky zmluvy sa momentálne preverujú a myslíme si, že vlastne... No a jednu takú pikošku, ktorej sa vrátime aj ku konciu. Napríklad zmluvy za športovú halu podpisoval aj pán vedúci Dudiak. Bez toho, aby mal poverenie, aby mal podpísanie. A túto zmluvu konkrétne podpísal volejbalovému klubu. A neviem, či taká zmluva právne, teraz to prešetrujeme jej, ale môžem ju ukázať. Zmluva o uložení veci, lebo volejbalový klub má v celej hale komplet uložené veci. Mesto nemá ani jeden voľný priestor, ak tam niečo chce vykonávať. A bola to zmluva medzi pánom Dudiakom ako opatrovateľom a volejbalovým klubom a podpísal ju pán Dudiak. Pán Dudiak bol vedúci haly, nikdy v živote nebol štatutárom za rekreačné služby. Máme podozrenie, že táto zmluva je absolútne neplatná. Takéto premerovanie, nikdy som si nemyslela ako primátorka, že bude musieť ísť do zabehaných firiem tak hlboko a že bude musieť sa vrácať tak spätne dozadu v mnohých veciach, ako sa vraciam. Nepôsobí mi to radosť, ale ak sa chcem dostať na koreň veci, ak nechceme urobiť to, čo sa robilo každý rok, že sa dvihol koberček a že sa povedalo, no a rekreačným službám dáme zase 200-300 tisíc eur zdanie občanov mesta len tak, aby sme ju vykryli stratu a nezistíme, prečo tá strata je, tak to bude naďalej pokračovať. A ja si myslím, že to by sa ani občanom mesta nepáčilo, pretože zrazu zistia, že za 200-300 tisíc eur my môžeme vybudovať, teraz máme 280 tisíc, dávame na chodníky, na cesty, my za ďalších 300 tisíc, ktoré tam budeme musieť možno naliať, možno 250, my za toto sme mohli vybudovať detské hry, sa chodníky a poopravať budovy. Ja vám o chvíľu aj poviem, lebo úlohou mesta, musím povedať, že úlohou mesta je zveľaďovať mestský majetok. Chcem vám povedať, že od môjho nástupu, pretože ešte raz hovorím, zastupiteľstvo má kontrolnú činnosť a mesto má riadiacu činnosť. Od môjho nástupu, odkedy som nastúpila do úradu, mesto Humenné zhodnotilo majetok o 13 655,244 eur, čo je 420 miliónov slovenských korún. Od môjho nástupu, odkedy som vo vedení mesta. Môžete si to kľudne overiť, je to všade na internete ekonomicky. Mojou úlohou je, aby mestský majetok sa zveľaďoval. A bohužiaľ, ak takto budeme robiť, že kto urobí stratu, a ja teraz dojdem, prečo je tam aj tá strata, nielen z tých nevýhodných zmluv, ale aj ďalších vecí, tak potom občania mesta si môžu povedať, že skončme s opravami polikliník, skončme s rôznymi vecami, pretože na jednej strane sa snažíme peniaze dostať do mestského rozpočtu a následne ich dať na služby občanom a na opravu. A na druhej strane sú tu skupiny ľudí, ktorí jednoducho tieto finančné prostriedky, doslova poviem, ako... Nemôžem povedať, že ich zneužili. Oni ich použili. Použili to, čo dostali možnosť.
a teraz sa veľmi ťažko vráca späť. Toľko by som chcela povedať k tejto veci. Nech sa páči, keď máte nejaké otázky. Chcela by som ešte jednu vec povedať, to som zabudla, mám to tu napísané. Predstava vedenia mesta je asi taká, ja chápem, že nikdy v živote správa rekreačných služieb, alebo športoviska, alebo kultúrne veci, nikdy v živote nemôžu byť ziskové. Samozrejme, práve preto sú to príspevkové alebo rozpočtové organizácie, ale spýtam sa, nie je taká logika, a ja teda určite od tejto kontroly všetko preto urobím, len veľmi ťažko sa, ak sa tam takto, ak sa hospodarilo roky dozadu, lebo máte tu od roku 2008 sme vykonali veci, od 2008 kontrolka avizuje, ja som nastúpila do úradu kvázi 26. decembra, čiže od roku 2011 som v úrade ja, čiže 2 roky za môjho obdobia, teraz 2,5. Chcem povedať jednu vec, že rekreačné služby vykonávali nejakých 30-35% maximum mali príjmov a 65% boli dotované z mesta. Ja si myslím, že by bolo jasné, ak by to bolo 50-50, že je tu nejaká spokojnosť. A keď si teraz povieme, a podľa toho, ako povedal pán poslanec Babiak, šéf finančnej komisie, že vyrovnajme peniaze rekreačným službám, tak potom nebudú mať ani tých 35-38%, tak potom budú 20% príjmov tam mať. Takže jednoducho tu musíme vedieť a poskladať si to, aké sú príjmy, aké sú záväzky. A prečo spomínam, lebo o chvíľu sa dostaneme aj k tomu, čo je ďalšou, nielen nevýhodné zmluvy, ale čo je ďalšou príčinou, že rekreačné služby sú v takom stave, akom sú. Nech sa páči. Ďakujem. Otázky? Ja mám jednu otázku. Vzhľadom na tie čísla, ktoré ste spomínali, a zloženie si spodobného konania, bude nasledovať trestné oznámenie, alebo ako budú postupovať? V prvom rade musíme zistiť, či naozaj, ako je prepojenie kabeláže, čo sa týka elektriny, ale tu už je jasné, že ak je celá prevádzka napojená na elektriku a kde je zmluva, tam je to presne na 2 kWh na rok. Máš tu zmluvu? Áno, bola dodatkovaná. To je prvý dodatok, kde bolo najprv 12 na deň a potom sa to zmenilo z 12,2 na 2. Na 2 kW. Čiže máme, takže ideme ešte zistiť, môžete si to pozrieť. Ideme ešte zistiť, že... To sa mu zaujíma. No, či ja? No, jak je to možné? Tu je dodatok 25.10.2002 bolo 12 kW a 25.10. Tak majú mezmu z 25.10. A dodatok bol? Dodatok bol podpísaný. Ducko. No, nech sa páči, môžete sa pozrieť. Bolo 12 kW a potom pán Ducko zrazu urobil sám dodatok na 2 kW. Nech sa páči, na 2 kW. To znamená, že ak sa nám potvrdia tieto slova a tieto veci, že niekto si tam, pán Ducko si tam dodatkoval zmluvy sám, čiže zrazu zišiel mesačne o 10 kW dole, ja sa pýtam, ako môže na jednej prevádzke zísť o 10 kW dole, keď je vytapaná elektrinou. A 2002 bolo 12 a zrazu zišli na 2. Takže ideme pozrieť kabeláž a tak ďalej. Ak sa preukáže naozaj, že tie zmluvy boli urobené takýmto spôsobom a svojvoľne, určite mesto podnikne právne kroky. Určite. Ďalšia otázka, pán Dobroš? Ja sa chcem možno opýtať, v tejto súvislosti spomínali si pani primátorka vysporiadať nejakého tlumu vo výške niečo okolo 100 000 €. To znamená, že to je vlastne tá dlžoba, ktorú dlží správa SK, alebo ako to je vlastne? Nie. Je tu dlžoba, ktorá sa už navýšila od roku 2008. Hovorili sme, že to boli aj faktúry, na ktoré bývalý pán riaditeľ vôbec nemal finančné krytie. To znamená, že robil nejaké úkony. Ja presne teraz neviem, ale dneska sme ráno zobrali všetky zmluvy cez kontrolu komplet na úrade. To znamená, že vykonával aj nejaké činnosti, na ktoré vôbec nemal finančné krytie, dajme tomu nejakú stavebnú činnosť aj, alebo niečo. Alebo na to musíte mať súhlas zastupiteľstva. Ako povedal pán prednosta, dneska to už činí, zatiaľ čo sme všetky faktúry pozbierali, lebo ozaj na tom pracujeme, je vážny problém to všetko vyhľadať. My dneska na tom pracujeme, všetky faktúry dokopy dneska činia 208 455 €. Čiže teplo z toho činí nejakých 132 000, ktoré sme vlastne presunuli financiami už teraz a sme vyrovnali. Čiže ten celkový dlh, aký bol, okolo 300 000? Celkový dlh bol k dnešnému dňu, čo máme faktúry, lebo my stále ešte hľadáme všetko, je nejakých 208 455. Aby vám bolo jasné, pani štatutárka je dlhodobo PN. A ten problém vlastne SK a správy tam
Problém, aby sme tie faktúry vysvetlili. Hezka, čo robila rekreačné služby? Aj na to sme prišli. Príklad poviem, v roku 2008 im vystavili faktúru, ktorú oni neuhradili. Tak štatutár uhradil časť faktúry, aby mi nemohol dostať penále, aby nemohol jednoducho, aby ho nevypli. A tu je ešte aj elektrina v tom, hej? Aby ho nevypli. Čiže viete, uhradil časť faktúry a nechal to. Keď prišla dotácia na takto, dotácie za rok 2008 to nezaplatil. Keď prišla dotácia na rok 2009, faktúry, ktoré mu zostali, staré z roku 2008, zaplatil z nových peňazí z roku 2009. Automaticky sa mu nabalil ďalší dlh. Keď prišiel ďalší rok, urobil to isté. Čas faktúry zaplatil, my sme to skúmali, a čas zaplatil z roku 2010. A takto sa to nabaľovalo jak snehová guľa. Až už sa to nabalilo do takýchto finančných. Jasne, kým tam bol pán Ducko, tak o tom mlčal. A pani riaditeľka minulého roku nám takisto dala, že je v pluse 2000 eur. Takže ja prechádza takisto, všetky správy prechádzajú finančnou kontrolou, prechádzajú kontrolou kontrolora. Takže som ja, keď si pozriem, tak ja nemám dôvod, nie som kontrolný orgán, ja som výkonný orgán. Takže som nemala dôvod nejakým spôsobom, ale už sa mi to nezdalo, lebo som počula od podnikateľov, už keď bol pán Ducko, že nie sú poplatené nejaké faktúry, tak som sa opýtala, samozrejme on je štatutár. Hej, tak povedal, že on má všetko v poriadku. Takže už vtedy som tlačila, lebo už som od viacerých ľudí počula, že si neplňa rekreačné služby záväzky, ale hovorím, poslanci neboli ochotní povedať, že ho neodvolajú. Nakoniec sme ho dotlačili, že išlo do, poviem to na rovinu, išlo požiadalo predčasný dôchodok. Poverili sme pani ekonomku jeho, ako ona bola poverená, s tým, aby nám vyčíslila všetky tieto veci, čo sa tam deje a čo tam vlastne bolo urobené. Takže vlastne tak sa to nabaľovalo, že čas faktúry zaplatili, poviem vám tak, že pre mňa je to veľmi fikané, to som ani nevedela, že takto sa to dá, že čas faktúry zaplatíte, aby ste neplatili penále, lebo vy čas faktúry splníte a neplatíte ani nejakú pokutu, hej. Podľa mňa, viete čo, normálne som sa naučila, nikoho na to nepresviečam, ale normálne ma to prekvapilo, akože bolo to veľmi premyslené urobené, hej. Čas faktúry zaplatili, do konca roka si vyplatili všetky mzdy, všetko. A keď prišla dotácia na ďalší rok, tak tie faktúry, ktoré nezaplatili, zaplatili až v roku 2009. Ale zase sa im to nabalilo, v roku 2009 zase a 2010, a medzi tým ešte robili práce, ešte medzi tým boli iné veci. My sme vlastne teraz zistili, ako hovoríme, čo sa týka, no a bolo pre nás prekvapujúce, že od mája pani riaditeľka nevystavila faktúru za elektrickú energiu štadiónu zimnému, ani teplú. Tak som išla za ňou, že prečo nemajú faktúru, aby ju zaplatili. A ona povedala, že ona má problémy už a že zrejme im štadión ešte nezaplatil. Tak som volala na štadión a štadión mi povedal, pani primátorka, my žiadnu faktúru neevidujeme. Ja som volala aj pána Kovalského, on povedal, že žiadnu faktúru sme od vás od mája nedostali. A ja viem, prečo nedostali, lebo maj, jún, júl sa na štadióne zimno vôbec nič nedialo. Čiže tam sú energie úplne mizivé. Ale možno to brali ako argument, ale my sme zrazu zistili, že elektrická energia je tam vysoká. Tak nám bolo jasné, že je tam nejaká prevádzka, ktorá tam je napojená na elektriku. Poznám na to skáru, dokedy tento stav bude pretrvovať, my sme to odporňovali. Dneska ráno sme dali pokyn, aby sa vyrovnalo. To mojom, ja ako primátorka môžem sama presunúť finančné prostriedky do určitej výšky. To znamená, že my sme im presunuli do určitej výšky finančné prostriedky, presunuli sme im ich predávkovú časť, lebo oni majú ešte do konca roka nejaké peniaze, každý mesiac čerpajú z toho, ich predávkovú časť. A potom to vlastne uvidíme, ako sa so všetkým vysporiadame a či bude ešte nejaké treba peniaze. Samozrejme, že to dáme aj na zastupiteľstvo. Ale ja chcem priniesť na zastupiteľstvo celkovú správu. Neuspokojím sa s tým ako primátorka mesta, že na toto sa budú skladať všetci občania, že správa bude taká, že však im vyrovnajme z mestského rozpočtu, ak pán Baliak povie, však sa nič nedie, tak sa to robilo aj po minulé roky. A ja vám o chvíľočku poviem, aj prečo majú niektorí poslanci takýto záujem. A prídeme ku klubom a zistíte, ako sa hospodári a koľko nás stoja tieto športy. Ja si myslím, že tieto športy nás stoja. Nie 38 tisíc stojí hala ako pani riaditeľka, ale možno nás stoja tieto športy 100, 200, 300 tisíc eur ročne. Čiže tie peňažky proste presunú teraz správe. Áno. Z mestských peňazí by mali stačiť na to, aby sa tá objekt teda opäť... Momentálne sa vyrovnajú všetky záväzky po lehote splatnosti voči dodávateľom energie. To znamená, že nebude dôvod na to, aby boli dodávky energie prerušené, takže budeme žiadať dodávateľov, aby okamžite obnovili dodávku energie. Čiže to mnoho riaditeľov Aj elektrárne sú tam, aj elektrika.
Viete, pán redaktor, my keď investujeme dneska do kúpaliska, že tam opravujeme sprchy, šatne, všetko, tak znamená, že mesto hospodári dobre, hej? A zrazu nám vyskočí, že nejaká jednotka, hej, utají nejaké veci, pretože toto, čo sme povedali, zveľadenie majetku, to bolo len z mestských peňazí. To je mimo rozpočtových a príspevkových organizácií, lebo oni zveľadujú ďalej majetok, lebo opravujú svoj vlastný majetok. Čiže toto je len mestský majetok, čo sme povedali, že 420 miliónov, odkedy som v kresle primátorky, sme zveľadili len mestský majetok a ešte sú príspevkové organizácie. Ale bohužiaľ tam sú štatutári, na ktorých ja ako primátor nemám priamy vplyv, to znamená ani na riaditeľov škôl. Ja ich nemôžem ani odvolať. Jedine až teda, až by spáchali trestný čin. Že im dokážem trestný čin. Môžu ich odvolať poslanci. Ešte nejaká otázka k tomuto bodu? Ak nie, tak si myslím, že už to tu bolo načaté, tie nájomné zmluvy so športovými klubmi. Poprosím. Druhý bod som zaradila, lebo náväzne následuje a je úzko spojený s rekreačnými službami a so športovými halami a štadiónmi. Na základe toho, že prebehli tlačové konferencie, ktoré tu mám poznamenané, tlačové konferencie prvý Beka Humene, kde, by som povedala, čo to on tam je, kde je štatutárom pán poslanec Babiak. Pán poslanec Babiak je poslancom mestského zastupiteľstva, pán poslanec Babiak je predseda finančnej komisie, ktorý možno ako prvý nám mal avizovať, keď rozoberajú všetky tieto záväzky, je to kontrolný orgán. Prebehla tlačová konferencia aj v jednom aj v dvom prípade, kde pán poslanec Babiak chce, aby kluby mali všetko za 1 euro. Aby všetci mali všetko za 1 euro. Potom bola následne správa v novinách Šport, kde takisto VK Chemes sa odvoláva, že nemá teplú vodu. No a ja by som chcela hlavne teda povedať aj občanom, ale aj vám, médiám jednu záležitosť. Bezdôvodné obohatenie je právny inštitút, ktorý vznikne na kvázi obohatenie, viaže sa na to, že takéto obohatenie nie je právny dôvod, čiže neexistuje žiadna zmluva. Chcela by som povedať, že títo športovci, alebo tieto kluby dva, bez akejkoľvek zmluvy užívajú športové zariadenia. A preto som povedala o bezdôvodnom obohatení, pretože na všetko musí mať zmluvu. Ak by mňa ako primátora, ako štatutára alebo mesto Humene niekto zažaloval, že mestský majetok poskytujeme bez zmluvy, je to skutočne bezdôvodné obohatenie, ak to naplní samozrejme tie litery zákona, ktoré sa v danom občianskom zákonníku nachádzajú. A prejdeme k športu, lebo to veľmi úzko navezuje. Chcela by som pridať do pozornosti, som sa postavila, že v roku 2008 a v roku 2010, máme tam aj hlasovanie, kto ako hlasoval, mestskú halu mestskí poslanci dali to, že športové kluby mesta Humene majú všetko zdarma. Čože je neskutočný fenomén a podpísal to primátor mesta, lebo ak je to v rozpore so zákonom, primátor to podpísať nemusí. Všetci majú všetko zadarmo. Čo nastalo? Nastalo to, že žiadna kontrola, doslova poviem do písmena, nemôže existovať, lebo povedzte mi, môže ma niekto zo športovej haly, keď som tam 8 hodín, môže ma niekto, neexistovalo všeobecné záväzné nariadenie, to bol cenník a v tomto cenníku bola jedna veta, že športové kluby mesta Humene majú všetko zadarmo. Ja sa vás pýtam, je toto normálne, aby niekto mal všetko zadarmo, bez kontroly hodín, bez všetkého, alebo na základe čoho ho mohol niekto povedať, že vy dneska v hale nebudete hrať, alebo vy už dneska nemôžete hrať. Všetci mali všetko zadarmo. To je neuveriteľné toto. V roku 2010 to poslanci opätovne obnovili a napísali, že všetci majú všetko zadarmo. Ja chápem, že niekto bude argumentovať, že bol tam rozpis, že oni si tam písali rozpis. Dneska pochybujem pri bývalom štatutárovi, ako fungoval tento rozpis, keď vidím, ako fungovali zmluvy v rekreačných zariadeniach. Na ukážku som vám položila, včera som tu mala pána, ktorého sme dali cez 50 liečko, nie? Ondrej, to je cez peniaze z úradu práce ako vedúceho do haly, aby nám zmapoval, včera som tu v nedeľu s ním sedela. A pýtala som sa, že ako si predstavuje, aby športová hala mala nejaký výnos. Pretože jednoducho, áno, my môžeme dať všetkým všetko zadarmo, ja som za to, aby mládež neplatila,
Ale pýtam sa potom, či občania sú ochotní doplatiť 200-300 tisíc eur bez toho, aby jednoducho 200-300 tisíc eur bez toho, aby jednoducho sa im nepostavili chodníky, aby sa nerobili detské ihriska. To sú dane na všetky a pritom je kríza. Jednoducho hovoríme, že budeme hospodariť. Prezident povedal, že zajdem, že mesto Humenné ako jedno z malých miest bolo v plusovom rozpočte. Takže ja som si nakreslila, ako vyzerá športové hale, pretože tento pán mi včera povedal, že chodia ľudia a radi by si veľmi športovú halu prenajali, aby nám zaplatili, ale bohužiaľ nemôžu, lebo stále v hodinách, ktoré by prenajali, je tam basketbal alebo volejbal. Tak ja som si dala vyťahnuť, aby mi dali rozpis. Tu je rozpis zmenšený. Vidíte, že do obeda nikto v hale nešportuje. Akurát raz sú tu volejbalisti a toto je objednávka. Toto tu neberte do úvahy, hej. Nikto nešportuje, čiže hala je voľná do 15. hodiny. To sú časy, kedy vlastne nikto nemá ani z verejnosti záujem. Po obede, keď je záujem, tak sa pozrite. Volejbal Bčko, volejbal muži. Ja sa ešte pýtam, lebo zastupiteľstvo povedalo, že my dotujeme mládež. Dobre, dotujme aj dospelých. Volejbal ja si vážim, je fajn, ja sa teším, ale o chvíľočku vám poviem, ktoré sú lepšie kluby, ako je mesto Humenné, ako si platia. Ja som totiž to chvíľočku vám poviem. Pozrime sa tu na útorok, streda, pozrite sa tu na basketbal 19 až 21. Hala je plne obsadená každý deň až do večera. To znamená, že my nemáme šancu dať prenajom. Z toho dôvodu, a rovno to môžete, ja to oznamujem a rovno to dostanú aj dneska listom, z tohoto dôvodu požiadala som vedúceho haly, že tréningy sa presunú, ak mládež môže športovať, vyjde zo školy o pol tretej alebo o tretej, môže byť do 17. alebo do 16. v hale, večerné hodiny ostanú voľné a hala bude slúžiť aj občanom mesta Humenné. Nie len volejbalistom, ale bude slúžiť aj občanom mesta Humenné. Pretože občania mesta Humenné chodia a pozrite sa, všade máme objednávku večer, kde nie je volejbal. A sťažujú sa, že musia chodiť o 22. hodine, čo nie sú už atraktívne časy. Čiže bude slúžiť aj občanom mesta Humenné, pretože muži volejbalisti sú profesionáli, nie sú nikde zamestnaní, teda môžu kľudne halu zdarma využiť do obeda. Teraz im píšeme takýto list a požiadame ich, pretože zatiaľ ešte v hale trénujú, lebo prebieha medzi nami rokovanie. A požiadame ich jednoducho, aby si presunuli svoje tréningové zápasy. Lebo ja sa ešte raz pýtam, keď spočítame stredisko, pretože to nikdy bývalé vedenie nerobilo, aby spočítali strediska, ja sa spýtam, keď nás hala vyjde ročne, to len tak poviem, 200-300 tisíc eur a sú nie len basketbalisti a volejbalisti. Pýtam sa občanov mesta, koľko nás stojí volejbal v meste Humenné a basketbal? Prečo pán poslanec Babiak chce, aby všetko bolo zadarmo a keď nie je zadarmo? Tak aby sme nevyčíslili sumu, ktorá je reálna, ale aby sme povedali, že všetko je za 1 euro. Prečo za 1 euro? Lebo snina má za 1 euro. No a teraz ukážem ďalšiu vec. Navštívila som minulý týždeň štvrtok volejbalovú federáciu v Bratislave. Navštívila som ju preto, že mám záujem ako primátorka, aby volejbal v Humennom fungoval. Na federácii v Bratislave som sa dozvedela a povedali mi, že sú veľmi radi, že mesto Humenné je jedno z malých miest, ktoré takto prispieva na volejbal, ako prispieva. A keď tu bol zápas so Sviníkom, tak ma prekvapili Sviničania, keď prišla a povedali, pani primátorka, my by sme vás aj celých poslancov na rukách nosili za toto, čo tu máme. Tak sa teraz pozrime. Harmonogram tréningov mládeže a dospelého družstva volejbal Bratislava. Majstri Slovenska. Ja verím, že aj naši budú majstri Slovenska, lebo sa striedajú, ale pozrime sa. Majú nájomné zmluvy, kde normálne si hradia každý jeden tréning. A každý jeden zápas platia. Platia si na vysokej škole, vysoká škola, aká to tam bola? Vysoká škola technická, tu mám zmluvu. Slovenská univerzita, nie, Slovenská technická univerzita v Bratislave, zmluva medzi volejbalovým klubom Bratislava, kde si normálne hradia telocvične, kde netrenujú v halách, lebo haly sú strašne drahé, ale hrajú iba zápasy v halách. Potom trénujú na gymnáziu na Bilikovej, na gymnáziu na Bilikovej. Trénujú každý deň takisto 1, 2, 3, 4 tréningy majú. Potom som si vytiahla na internete Nitru. Nitra, to isté.
platia si všetky zápasy. My sme volejbalistom Humennom ponúkli a basketbalistom, že nebudú platiť. Že nebudú platiť, ale túto dotáciu, aby sme presne vedeli týmto rekreačným službám, že hala stojí toľko a my toľko dáme rekreačným službám na dotáciu, aby oni si kontrolovali, či tam naozaj sú toľko hodín, aby vedeli hospodariť. Ale to sa pánu šéfovi finančnej komisie nepáči. On chce všetko za 1 euro. Prečo? Bol taký bordel, jak bol doteraz. Ja nechcem nič iné, len poriadok a povedala som tu, že môžu rozprávať, čo chcú. Ja chcem s čistým svedomím povedať, že keď som bola primátorkou ja, tak tu bol poriadok a tu neboli žiadne čierne diery. Nitra, to isté, pozrite sa. Platia si juniori, platia si žiaci, platia si kadety. Všetci a trénujú v telocvičniach, zápasy majú v športovej hale, lebo je obrovsky drahá. Ďalej, Svidník, nech sa páči, zmluva medzi Strednou odbornou školou generála Svobodu a VK Slavia Svidník. Platia si, takisto tu máte tie zmluvy, takisto si platia za hodinu 13 eur. Všetci si platia. Preto to hovorím. Dobre, som za, nech si volejbalisti neplatia. Ale potom sa pýtam ešte raz, z čoho máme zaplatiť zamestnancov, z čoho máme zaplatiť energie, z čoho máme zaplatiť všetko ostatné, keď halu využívajú celý deň len volejbalisti a basketbalisti. Zadarmo. A ďalšia pikoška, keď som išla skontrolovať halu, tak som sa spýtala, aby mi doniesli haly kľúče z kancelárii. A v kancelárii mi povedali, že oni od kancelárie a od dolných priestorov vôbec nemajú kľúča. Kto ich má? Má ich pán Grosiar. Na základe čoho? Keď nemá žiadnu zmluvu. Dobrých vzťahov s bývalým vedením. Tak ja sa zase spýtam Humenčanov, že kto by prenajal, nech sa prihlási zadarmo dom, všetko každému odovzdá, zaplatí mu energie, lebo to platia občania mesta, to neplatím ja. A za toto môžu mať občania chodníky, cesty, všetko môžu mať opravené. Volejbalisti má špinia, že nedostáva sa im to, čo sa im dostávalo, dostáva sa im všetko a klamu, doslova poviem, že klamu, lebo sme našli zmluvy ďalšie. A toto je zmluva pána opatrovateľa Ducka. A viete, čo sa v tej zmluve píše? Že volejbalisti tam majú uložené všetky lopty, skrine, všetko, čo chcú na svete. Tuto máte celý zoznam. Skrine, stacionári, futbalové lopty, stoličky, mapy, bzučiaky, všetko. Mesto ich nesmie použiť. Mesto, ak sa poškodia, mesto bude hradiť. A samozrejme, je to zadarmo a ešte pán Dudiak bol opatrovateľ, čiže opatroval to, ešte chodil opatrovať, to som takú zmluvu ešte nevidela právnu, aby bol niekto opatrovateľ, hej, aby podpísal miesto toho, že je štatutár. Manipulačné stoly, regály. Včera mi pán vedúci haly povedal, že pán Grosiach sa sťažoval, že okamžite nech mesto Humenné zariadi silnejší internet, rýchlejší, lebo prenosy do Bratislavy sa prenášajú pomaly. Vážení. Veď aj futbalisti trénujú na prípravnom ihrisku, hrajú zápas na veľkom a sú majú povinnosti natáčať, za čo si sami oni. A mesto Humenné má zabezpečiť rýchlejší internet, aby mohli robiť prenosy do Bratislavy. No to je neuveriteľné toto. To je neuveriteľné snad toto, čo sa tam deje. A ľutujem, že som túto kontrolu začala robiť až v roku 2013 začiatkom a 2012, lebo som sa spoliehala, že všetko je v poriadku. Tu sú všetky zmluvy, ktoré dokladám, máte to tu. Takže, a už nehovorím ďalšie zmluve, takisto, ktorú pani riaditeľka teraz napísala, tu zmením, že majú na prenájem hracú plochu, vstupné haly, nie. Zmluvy budú od dneska, všetkým budú zmluvy v rekreačných službách vypovedané, aj nájomcom, a budú uzatvorené nové zmluvy, kto má záujem. A budú takto uzatvorené, ako to má Trenčín, ako to má Nitra, Bratislava, presne metre, štvorcové, všetko. Jednoducho, ešte raz hovorím občanom. Nie som proti volejbalu, nie som proti basketbalu. Chcem jednoducho poriadok, aby ľudia vedeli, kde idú ich dane, pretože toto sú ich peniaze a ja dneska, keď máme dať 200 000 eur alebo 300 vyrovnať za to, že nemôžeme mať objednávky v športovej hale, že je tam všetko zadarmo, tak nech sa aj poslanci dajú ruku na srdce, že čo schválili a čo urobili. A čo podpísal bývalý primátor mesta. A čo sa týka basketbalu, basketbal, povedal pán Babiak, že teda on platiť nebude, on chce za euro, takisto nemá nájomnú zmluvu. Basketbal hraje takúto ligu, ani taká, neviem, jaká liga, čo ani z nej už vypadnúť nemôžu.
Basketbal nikde do telosvištine. Basketbal tam trénovať nebude. Na základe čoho? Pýtam sa. A s Chemesom, Veka Chemes, na základe čoho? Ja sa pýtam, ak hráč spadne a si zlomí chrbticu. Kto to zaplatí, vážený? No zaplatia to občania Humenného. Vaše dane tam pôjdu. Mesto bude celý život niekomu platiť a bude to platiť z dane občanov. Však my tu nie sme na to, že sa hráme, že tomu dajme zadarmo tomu, ale my sme na to, aby sme máme konsolidovať peniaze, máme byť solidárni, máme byť v rozpočte plusovi a zrazu jeden poslanec, ktorý je šéf finančnej komisie, pretože hraje basketbal, povie, že všetci budú mať všetko zadarmo, bo za 1 euro, on si tam chodí každý večer, odkedy chce. A popíšu si tabuľky a povedia, že takto to budete dodržiavať mesto, a keď nie. A povedia, že keď my prosíme ich v zmluve, a čo sa týka zmluvy. Zmluva bola štandardná, ktorú sme im ponúkli. Na nikoho to nebol bič. Zmluva bola štandardná, bola schválená v mestskom zastupiteľstve 17 poslancami, čiže 3 petinami, len sa tam doplňali ceny. Ak majú obavy, že budú platiť nájom, lebo oni tvrdia stále, že majú obavu, že budú platiť nájom, tak existuje iná možnosť, že neurobíme to tak, že im schválime dotáciu, ale si najmä to môžu oni dať. Zaplatiť si halu a my im to hneď refundujeme, keď sa boja, že by nám museli ten nájom zaplatiť. Na štadióne nám platia nájom a my im to refundujeme. Sú rôzne spôsoby, ešte raz hovorím. Som za to, aby mali, ako mali doteraz, volejbalisti a mládež hlavne bezplatne, ale som za to, že sa musia peniaze občanov mesta spravovať zodpovedne a ekonomicky. Ináč nevidím tam, aby sme dospeli k tomu, aby takáto situácia v rekreačných službách už ďalej nenastala. A samozrejme, že pán Babiak chce za 1 euro, lebo keď mali zadarmo, hrali koľko chceli, nikto ich neskontroloval. Lebo jak skontroluje ten riaditeľ haly, že kedy majú hrať a kedy nemajú. Ale keď majú určenú čiastku a sa povie, tento klub má čiastku 50 alebo 30 tisíc eur, za tieto peniaze môže hrať, lebo toľko hodín nám nahlásilo, tak tam viacej nebudú. A ten vedúci haly si to bude skúmať a povie, aha, tak oni prekročili čiastku, ja skade na to teraz dostanem peniaze. A pán Babiak to veľmi dobre vie, že keď to bude za 1 euro, nikto to nespočíta a zase zdvihnú ruky poslanci a povedia, však čo 200-300 tisíc eur, keby toľko zarobili poslanci, alebo daný pán poslanec, však čo dajme tam, ale však to sú peniaze ľudí, však to nie sú naše peniaze. No a čo sa týka ešte volejbalovej federácie, s volejbalovou federáciou sme sa dohodli, pretože ma tam poznajú, dokonca je tam aj pán z Humenného, dokonca mi povedali, že veľmi radi vyhrali medzinárodné zápasy v Humennom, čo bolo povedané, že z veka, že nie je záujem, je záujem hrať medzinárodné zápasy, aby boli v Humennom. A dohodli sme sa v rámci objektivity, aby mi Veka Chemes neodkazoval po novinách, pretože sme ich tu mali, pán prenosa, koľkokrát si s nimi rokovali? Dvakrát za posledný mesiac. Dali vám pripomienky? Koľko bolo schválených na zastupiteľstve z tých pripomienok? Prostredníctvom pána poslanca Mňahončaka, ktorý to povedal na zastupiteľstvo, že má pripomienky volejbalového klubu v zmluve, boli schválené 27. februára 2013, kedy sa schváľovali tieto zmluvy, boli schválené 4 pripomienky, ktoré priniesol pán poslanec Mňahončak. Rozhodlo zastupiteľstvo, nie my sme rozhodovali o pripomienkach, bolo s nimi rokované. A ja chápem také tlaky, ktoré sú na mňa vyvíjane pravidelne, hokej. Páni poslanci pobúrili hokejistov, ktorí tu hrali za Bardejov. A ja sa takisto pýtam, prečo Bardejovčania by mali mať zadarmo halu v Humennom? Prečo? Prečo im nedal Bardejov zadarmo halu? Keď ani nereprezentovali Humenné nič. Dneska dali licenciu, dali sme, sú tam hráči. Jasne, že malé deti už, ktoré majú 10 rokov, tak tie deti neurobíme, ale čakám aj dneska pána Kovalského, chcem, aby bol nový nábor. Čo sa týka aj hokeja, nechcem tu miešať hokej, aby bol nový nábor, aby sme začali s deťmi od 5 do 6 rokov, aby sme začali robiť športové triedy, pretože nenaplníme cez jednu kategóriu športu. Takisto chcem povedať, že sme sa dohodli, som odbočila na volejbalovom zväze v rámci objektivity, lebo ja som prišla sama a som povedala, že dokonca podpredseda volejbalového zväzu je Humenčan, magister Tomáš Singer. A ja som povedala, že mňa zaujíma volejbal, ja chcem, aby sa volejbal Humennom hral. Preto som išla na ten zväz a pýtala som sa na podmienky, že či mesto Humenné dáva zlé podmienky volejbalistom. Oni povedali, pani Valová, v Bratislave by vás na rukách nosili, všetko si platia a sú majstri, všetko si platia, telocvične, všetko, lebo všetko si platia. Pozrite sa, ja som si pozrela tie zmluvy, aj Svidníka, všetkých, ale ešte raz hovorím, ja zachovám, ale jednoducho musím našiť. A dohodli sme sa, že čo sa týka zmluvy, tak sa stretneme na volejbalovom zväze. Volejbalový zväz bude určitý mediátor. Ja som ich o to požiadala.
aby aj volejbalový zväz vedel, kde je pravda, aby sa nepísali hlúposti, doslova poviem, po športe, po novinách, bez nášho vyjadrenia. Volejbalový zväz bude mediátor a zúčastníme sa za prítomnosti predsedu volejbalového zväzu a pracovníkov, aby si pozreli zmluvu, či je tam niečo protizákonné, alebo nie je. Aj volejbalový klub nech povie a na základe toho, aby sme podpísali zmluvu. Ale ja si želám, a nie len ja, ale si myslím, že aj všetci občania, aj celé vedenie mesta, aby tu bol poriadok, aby dane občanov nepretekali len tak cez prsty úzkej skupine ľudí. Úzkej skupine ľudí. Pretože si vážim volejbal, ale takto to nemôže byť. A poslednú vec ešte, ktorú chcem dozať, pikošku. Pretože v športe bolo napísané, jak sa to dvíha? Iba také. V športe bolo napísané, že bez tepla a teplej vody. Vážení, aby sme všetci boli. A to, s tomu budem venovať samostatnú tlačovku. Firma Chemes je dodávateľom tepla. Dodávajú do firmy HES. Myslím, že SRO, áno. Firma HES SRO vznikla v roku 2005. Kto bol jej spoločníci? Pán prednosta, keď sa pomýlim opravom. Vznikla skôr. 30. V 2005 bola zmluva podpísaná. Dobre, zmluva o najmä, dobre. 3% má 33% má Chemes, mal do roku 2012 alebo 11 mal Chemes. 34% mal Energobit. 33% mal Nesto. Títo dvaja sú súkromní podnikatelia, čo si kopu ľudí myslelo, že Energobit je mestská firma. Títo dvaja spolu tvoria 67%. Keďže mesto Mumene vypovedalo zmluvu, to je jedno, či tu bude Chemes alebo, alebo Energobit, takáto zmluva, a doslova si povedám tvrdo, toto bola ekonomická sabotáž na občanov mesta Mumene spáchaná. Čo sa týka tepla. Toto tuná je rozhodovací prvok, ktorý rozhoduje. To znamená, že bývalé zastupiteľstvo a bývalé vedenie mesta, ktoré túto zmluvu podpísalo, dalo všetku moc do rúk ekonomickým skupinám, ktoré dnes môžu určovať cenu tepla, ako chcú. 33% mesta je obyčajne štatista. Čo sa stalo, ak sme vypovedali zmluvu Energobitu, ktorý mal zmluvu do roku 2020, že spravuje všetky majetky mesta, peniaze vôbec nešli na mestský účet, išli rovno tejto firme a ona vyfakturovala, že všetky peniaze, ktoré išli na účet, všetky použila na opravu miestnych budov a majetkov a všetkého. Čo si dneska pozrite, že v minulosti sme my boli okolo 500 000 prebytku. Táto firma nikdy nebola v prebytku a neviem, čo všetko sa tu opravilo. My sme opravili detskú polikliniku, okna vymeniame, materských škola vymeniame všetko. Zapätí, a to upozorňujem zase, Chemes sám sebe predáva teplo, čiže dvakrát inkasuje a potom ho púšťa obyvateľov. Čo sa udialo? A poviem, prečo to hovorí v súvislosti s volejbalom. Lebo podľa mňa je to fakt už. Čo sa stalo? Chemes kúpil podiel od Energobitu, lebo to boli dve súkromné subjekty, čiže Chemes dostal 67%. Mesto Mumene má 33, čiže je absolútny štatista. Zmluva je do roku 2020 vypovedateľná z dvoch dôvodov a to musia ísť na súd tieto dôvody. Teraz na tom pracujeme, sú na súd veci. Ja sa pýtam, firma Chemes sama sebe dodáva teplo a sama ho predáva obyvateľom. A oni ešte napíšu, že sú v hale bez tepla a teplej vody a pán Grosser sa postaví a povie, že chvála Chemesu, že tak dobre stojíme. Volejbalový zväz mi povedal, že je si tým istý, že mesto je generálnym sponzorom, dáva najviac peňazí, alebo teda povedali, že myslia si to, nepoviem, že sú istí, povedali si to, myslia, že najviac peňazí dáva mesto Mumene na volejbal.
Chvála Chemesu, koľko dostali peňazí? Firma Chemes navýšila pre Humenčanov teplo od roku 2000 koľko? 5 o 40. Od roku 2005 o 40? 3%. O 43%. Pýtam sa, kto je najväčší sponzor volejbalu? Humenské obyvatelia. Vážení humenské obyvatelia, vy ste 100% sponzor volejbalu, platíte športové haly, platíte všetko. Chvála, ja chválim, teším sa, že sú tam ľudia, ktorí chcú pracovať pre volejbal, ale jednoducho si nezakrývajme oči, nezavádzajme sa a neklebeďme, že je to ináč. A keď mi toto niekto vyvráti, tak nech príde a nech to ekonomicky vyvráti. Ale taká je pravda, že Humenčania sú 100% podľa mňa sponzormi volejbalu, pretože takto a ešte takto napíšu, že sú bez teplej vody a bez tohto. Keby mal trošku sponzor, pán z firmy Chemer, keby mal trošku, tak jednoducho prídu na mestský úrad, hej, lebo pani štatutárka si zobrala, nemôžem ich z toho viniť, zobrala sa o nej, písali list, ona sa zobrala Marotku, tak to mohlo trošku ináč ísť. Ale to je v poriadku. Ešte raz opakujem, som za. Nech majú športové kluby bezplatne, ale s tým, že bude presne vyčíslená dotácia, koľko dostanú na to, že budú športovať, a nech sa môže športová hala prenajímať aj pre ostatných občanov mesta Humenného, ktorí si tam chcú zašportovať, lebo to není hala len pre dve kluby, a to je volejbal a basketbal. Všetko. Otázky? Tak potom môžeme prejsť k bodu číslo 3 a to sú nové byty na Komenská ulici. Poprosím asi vás, pán Bartko. Ďakujem. Ja by som len doplnil niekoľko informácií, čo sa týka nového bytového domu. Na ulici Komenského je to 43-bytová jednotka, ktorá pozostáva z 15 bytov jednoizbových. Nehovorím o bytoch sociálnych, hovorím o nájomných bytoch a dostaneme sa k tomu, že prečo. Je tam 22 bytov dvojizbových, 6 bytov trojizbových. Samozrejme, mesto sa uchádzalo o nenávratnú dotáciu a samozrejme aj o štátneho fondu rozvoja bývania. Na základe toho minulý týždeň, 12.9., boli poverení zamestnanci zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorí prišli fyzicky preveriť, či to, čo žiadame písomne, alebo respektíve, čo bolo zmluve, či aj reálne, a či vlastne je to tak, ako skutočnosť. Na základe výsledku kontroly, ktorá bola samozrejme hneď aj uzavretá v ten deň, neboli zistené žiadne rozdiely medzi fyzickým stavom stavby a projektovou dokumentáciou. Táto kontrola bola potrebná k tomu, aby mesto mohlo čerpať úverové a dotačné zdroje v zmysle uzavretej zmluvy o poskytnutí nenávratných finančných príspevkov. Čo sa týka týchto bytov a čo sa týka infraštruktúry, v každom byte je balkón alebo loďa. Každý byt je podlahová plocha, je tam plávajúca podlaha. Trojizbové byty majú napríklad vane, jednoizbové a dvojizbové byty majú sprchovací kút. Súčasťou každého bytu je vybavená kuchyňa, kde mimo kuchynskej linky je digestor a takisto aj sporák s elektrickou rúrou. Ku každému bytu, tu už sa dostávame k vonkajšku, je alebo bude pridelené, alebo je tam aj parkovacie miesto. Môžem vám tak zhruba povedať, že čo sa týka samozrejme, tento bytový dom má aj samostatnú plynovú prípojku, to znamená, že nájomníci v týchto bytoch si budú môcť regulovať teplo a spotrebu tepla podľa potreby, aká bude nutná. Čo sa týka nejakých nákladov, môžeme povedať, že len na vodovode sme ušetrili po dohode so zhotoviteľom. Celá kúpna cena bola napríklad 36 000 eur a z toho 18 000 máme ako nenávratnú dotáciu. Komplet, plynová pripojka, kanalizačná, odberné elektrické zariadenia, spolu sme to kúpili za 1 euro. Verejné osvetlenie, kde sú 4 svetelné body, kde je parkovisko a prístupová cena bola kúpna cena za 4 euro. No a pozemky o rozlohe 717 m štvorcových bola celková kúpna cena 37,17 eur. Celá zmluva je v nahľadnutiu na mestskom úrade a určite je zverejnená na webovej stránke mesta. Takže to by tu bolo toľko k technickej vybavenosti tejto bytovej jednotky. Ja by som chcela povedať, že na základe všeobecného záväzného nariadenia byty, ktoré sú vlastne už po schválení, pretože viete, že prebieha, aby to aj občania vedeli, je komisia. Komisii predseda pani poslankyňa Barančíková. Sú tam poslanci aj neposlanci, títo
posúvajú občanov do užšieho výberu. A tí, čo sú v užšom výbere, tak primátorka mesta im podľa všeobecného záväzného nariadenia môže prideliť byty. Keďže vieme, že o tieto byty je veľký záujem a ja naozaj nechcem, tak ako neprimám občanov bez prítomnosti zástupcu a prednostu, aby nevznikli nejaké podozrenia, že lebo ja si vážim, že ma občania zvolili, áno, mám príjmy, ktoré mi pripadajú z mojim mandátu a práve preto nie som odkazaná na nejaké iné príjmy. Preto aj tých občanov príjmam, aby niekto nepovedal, že keď mi niekto donesie nejaký kred alebo niečo, tak radšej sa tomu vyvarujem, alebo nejakú inú pozornosť, aby to nebolo, že chcem nejakú pozornosť. Práve preto som povedala, že nevyužijem svoje kompetencie a tieto byty sa budú losovať. Budú sa losovať za prítomnosti všetkých občanov, ktorí majú záujem priznať to losovanie a budú si ich občania losovať sami. Aby nevznikali tí, ktorí sú v ušom výberu, aby nevznikali nejaké mylné interpretácie, takže zdávam sa svojej kompetencie ako primátorka mesta v tejto veci, aby naozaj nevznikali nejaké podozrenia. No a už tak na konci, keď tak úsmevne, keď sme pri tej bytovke, tak keď si pamätáte, tak mestom bežala taká fama, museli sme dať aj trestné oznámenie, že primátorka mesta Humenné chce prisťahovať tu na Rómov do tejto bytovky, tak do tejto bytovky nás tu prídu normálni aj tí, ktorí majú nárok, Rómovia, nerobovia, ktorí majú skutočný nárok, čiže občania mesta Humenného, ktorí budú môcť splatiť finančné prostriedky. No a tá fama končila asi tým, že za odmenu pôjdem do Bruselu, už viacej v Humennom nebudem. Teraz sa musím trošku pozasmiať, lebo ďalšia fama je, že sa rozvádzam, alebo som rozvedená, no neviem o tom ani s manželom, hej. Tak ako my sa dvaja čudujeme, že my o ničom nevieme. V živote sme si nepodali žiadosť. A ďalšia fama bola, ale beriem to, že sú to opoziční poslanci v tejto veci, kde som aj toho opozičného poslanca vyzvala, aby doniesol, že si stávam dom alebo byt, či čo to tam mám v Bratislave, v Pezinku a neviem kde. Kľudne vyzývam občanov, tak ako je teraz bločková lotéria, keď mám nejaký dom alebo byt, nech doniesú dôkaz, lebo pán poslanec SDK mi dodnes nedoniesol takýto dôkaz, som ho vyzvala na mestskom zastupiteľstve. Ja sa len spýtam občanov jedno. Myslíte si, že komu to takéto famy o primátorke pasujú, že primátorka už odchádza, v meste nebude, tak chcem vám povedať, že nikam neodchádzam, nikam sa nesťahujem, chcem tu naďalej žiť a bývať. A myslím si, že po dnešnej tlačovke určite sa tieto famy ešte zväčšia a ľudia si domyslia, kto asi má záujem na to, aby primátorka z Humenného už nebola v Humennom. No, chcem tu žiť, bývať, nemám iné trvalé bydlisko. Áno, v Bratislave som, v Národnej rade, keď zasadáme a to je všetko. Deti mám obidve na východe, takže asi tak. Nebudem sa nejakým spôsobom len. Myslím si, že niekomu tie famy, chcela som len tú následnosť tých fám povedať, že vyhovujú a myslím si, ktorým ľuďom a myslím si, že aj občania si urobia svoj názor. Ďakujem. Dátum ešte nevieme presne určiť, pretože sú tam ďalšie technicko-administratívne náležitosti, ako je zápis do katastra a ďalšie, takže je to podľa toho, ako budú vybavené tie ďalšie technické administratívne. Ale zmluva je už podpísaná so štátnym fondom rozvoja bývania, takže dajme si, že v najbližšej budúcnosti, ale nejak terminovať by sme to nechceli. Do konca roka určite. No budeme sa snažiť určite. A kedy by sa teda už mali sťahovať? Musím povedať, že by sme chceli čím skôr, pretože sme vlastne sme to zakladali a môžem povedať, že sme to trošku, doslova poviem, aj sme to trošku obkopírovali pojem od Michalovčanov, tí ešte nemajú z fondov rozvoja podpísanú zmluvu, my už máme, takže fajn. A chcem povedať, že práve to chceme čím skôr, pretože ako náhle my preberieme bytový dom, tak my by sme chceli, aby už rovno nájomníci nám platili tie splátky, aby mesto nebolo zaťažené, že bude musieť splácať, lebo keď postavíte bytovku sami, tak vy platíte celý úver ten rok, až potom vám tí nájomci už splácate prvé splátky. Čiže tu by sme chceli, aby to bolo na minime, aby okamžite sme naskočili na tie splátky. Ešte, ak sa môžem popýtať ako taký zespolný, také stručné vlastne zhodnotenie, lebo tá história tohto projektu, to vlastne vzniklo, aby ste ten bytový dom asi zrejme odkúpili, alebo odkúpite, tak neviem, ako to vlastne odkúpite. Nie. Poviem pravdu, vzniklo to tak, že majiteľ tohto domu bol na mestskom úrade asi dvakrát alebo trikrát a chcel ho predať mestskému úradu, ako mestu. My sme povedali, že my nemáme záujem, pretože ja si to ešte pamätám, že vo Vúcke to bolo predané a samozrejme za niekoľko, ja neviem, nechcem teraz tie cifry, on to chcel dvojnásobne akože nejakú cenu naviac. Samozrejme, každý chce na tom niečo zarobiť. Mesto povedalo, že o takýto nemá záujem, aby odkupovalo nejaké budovy, lebo naozaj my máme budovy, s ktorými máme problém,
hej, a ktoré a tak sme nechceli. Následne potom prišiel, musím povedať, prišli títo, a teraz neviem, či to boli majiteľi, alebo kto, prišli s projektom, že by to opravili na bytový dom a či by bolo mesto ochotné takéto byty odkúpiť. Musím povedať, že sme sa išli informovať primátorovi do Michaloviec, pretože oni s tým začali už skôr, mali s tým skúsenosti, no a keďže aj na Fonde rozvoja bývania. A vtedy sme povedali, že áno, pretože samozrejme, ak je to ich budova a oni to zrekonštruujú, musia to sa mestiť presne do cien podľa Fondu rozvoja bývania. Tam to nemôže byť predražené, že si niekto povie, že chce taký byt alebo taký, pretože ak Fond rozvoja bývania dá peniaze, tak dáva presný financie na meter štvorcový. A musia splniť podmienky, tak sme povedali, že má tá budova, proste boli by tie byty pre nás dobre, pretože ozaj tie byty sú, a mali sme problém, poviem to doslova, mali sme problém na maji s bytovou jednotkou, lebo sme ju dvakrát súťažili. Vyhrali ju Everbuilding, zrušili sme súťaž, všetkým to meno niečo hovorí, a potom ju vyhrala firma, ktorej dneska konateľ je takisto trestne podozrivý. Takže sa nám nedarilo na to maji tie byty vysúťažiť, lebo vždycky niekto dal námietku a tak ďalej, tak ďalej. Tak sme povedali, že áno, že ak to bude v súlade so zákonom, ak to bude podľa zákonných noriem, ak to bude zodpovedať cene, tak sme ochotní do takého projektu ísť. No a potom to už musia schváliť poslanci dvakrát, lebo je to priamo zadávateľovi, lebo je to ich budova a priamo sa narába s majetkom. Čiže dvakrát to prešlo mestským zastupiteľstvom. Raz ako zámer a následne raz ako schvaľovanie finančných prostriedkov. Tak toto vzniklo. Takže už ten vidujeme vo vašom vlastníctve? A musím povedať, že už evidujeme ďalší záujem, už ďalšia firma má záujem Humenom, že by postavila takisto bytovú jednotku, len my si musíme zvážiť, akým spôsobom. A evidujeme ďalšiu firmu, ktorá chce postaviť bytovú jednotku a s tým, že by teda si aj byty sama predala. Čiže, a ja sa teším, pretože keď budú mať mladí ľudia lepšie bývanie, lacnejšie bývanie, prístupnejšie, tak ja chápem, že budú aj niečo ich bude tu nadržať a rokujeme, fakt intenzívne rokujeme s investormi. Ja už hovorím, je to na dlhé trati, ale verím tomu, že budúci rok už aj ohlasíme investície, takže robíme maximálne preto, aby sme tie podmienky, aby nám teda tá generácia mladá neodchádzala. Aj keď to sa nedá vylúčiť, ja zase skúsenosť, keď idú vonku a sa vrátia, ja sa len teším, ja tam taký novrade zamestnaných a poviem, že stojí to za to, lebo sa naučia vonku veľa. Takže ten bytový dom na Komenskej ulici už je vašom vlastníctve? Bytový dom je podpísaná zmluva s Fondom rozvoja bývania, čiže Fond rozvoja bývania nám poskytol nenávratnú dotáciu a úver. A teraz je prebieha zápis do katastra a osobnej náležitosti. Takže ešte nie, ale už je to... Je bude to... rozhodnutie z katastra. Čiže bolo mesto ten projekt? Koľko stál? Neviem presne na teraz. 6,07 eur. Celkové, pretože tu máme z nenávratnej... No, z nenávratnej dotácie, takto, z nenávratnej dotácie dostali sme nenávratnú dotáciu od štátu 608 280 eur a návratnú, čiže Fond rozvoja bývania, ktorý je veľmi nízky, 1 322 780 eur. A z vlastných prostriedkov mesta dalo 6,7 eur, no tak to je ako také, ale my to musíme akože jasne, že vrátiť. Už to schválilo mestské zastupiteľstvo na poslednom zasadaní, kde sme zohľadnili výšku úveru a správu bytového fondu. A viacej nič. Mesto ešte bude musieť dať nejaké poistenia a tak ďalej, čiže kvázi aj tak tým občanom ešte my budeme finančne vypomáhať s daní zatiaľ. A nie sú to sociálne byty, sú to nájomné byty, kde už tá, naozaj sme sa snažili, tak nie my, ale aj komisia tam majetková a tak ďalej, návrhy boli tri a z tých troch poslanci schválili návrh, za koľko bude nájom. Ale už sme to nechceli tak ako kedysi, že sme zistili, že keď sme prebrali byty a nebyty, že mesto dopláca, už sme teda to tak urobili, aby naozaj aj tým, pre tých občanov to nebolo veľa, ale aby, lebo keď si zoberiete, že nám tam vychádza nájom okolo trojizbový do okolo 100 eur, tak? Ja ako trošku, ale 100, 120 eur. No tak keď si zoberiete, že je to, koľko stojí v iných bytoch a tak ďalej, tak je to trojizbový byt akože, aj tak je to mnoho nižšie pre tých občanov, aby mali to bývanie prístupnejšie. No a na budúci rok sa odovzdá ďalšia polovica tohto bytového domu, kde vzniknú ďalšie byty. A ja sa teším, že je záujem o výstavbu ako, takže, Humenom. Čiže to je vlastne polovička toho objektu zatiaľ, tak je to áno, zvyšok. Áno, áno, áno. Čo to bol taký? Internát.
A my sa ešte budeme usilovať aj tú cestu, budeme rokovať s vyšším územným celkom, aby sme tam urobili inú dopravu, pretože tá doprava je tam dosť nadimenzovaná. Nevyrieši to ani pruh, ktorý hovorili poslanci, ale budeme rokovať s vyšším územným celkom, aby nám pozemky poskytli, aby sme tam trošku aj tie cesty zmenili, lebo tam aj oni tam presťahovali školy, je tam toho strašne veľa. Tak asi toľko. Tak, je to všetko. Ďakujem vám pekne, príjemný deň vám prajeme.